trošičku nižšie. Tam vidieť, že tam bol v minulosti bývanie v tuneli, cez ktoré sa prechádza vlastne južným Baskali, je vidieť, že sú tu jednoducho tehly a skaly, bolo to podstatná minulosť, čiže tiež teda mohli hradného múru a miestnosti v ruke toho hradného múru. V tých miestnostiach sú ďalšie sprievodne, čiže sú to miestnosti, ktoré sa zdržiavala hlavne tá hradná púta. Tretiu hradnou bránou, to je najstaršia brána v strane jeho manželky Alžbety, čo bol pálátnom uhodstvu kráľa, to znamená, že bol jeho najbližší. A posledná veta hovorí, že by nemala cenu ani ľudská práca, ani vdelosť. Katolizácie. Zhľadá na dol, to je vlastne najstaršie častice, čo je vlastne citadela, postavená v 13. storočí. To je ten najväčší kolos, úplne zase, keď vidíme po tom schodisku vľavo. Trošičku nižšie, kde vidíme tú väžu, budova nižšie, pod nami v minulosti bola zničená, čiže je to taká najväčšia katastrofa, ako neviete, pustil cez tej dáme brány. Ale hráčov pritom nebolo zničené. Zároveň ani krásnym spôsobom to tam každý obranný Ostatní pán, čo je postavený v 16. a dobudovaný bol v 17. storočí počas výstavby vlastne za Františka. Je to veľmi blízko k tomu hlavnému náboru, čiže v prípade toho nebezpečenstva to bolo naozaj povedali. A za druhé, ten hradný pán, keď primal 16. mája v 17. storočí, vidíme tu máme tu tá prvú hradnú galériu, z ľavej strany Juraj Smrečany, vedľa jeho otec Darius Smrečany, to boli obidvaja župani Oravy. Takže takto vyzeral ten najvýznamnejší majiteľ. Je asi vidieť, že mu asi staršie, čiže to bolo 17. storočie. Samotná tá zbroja, ktorá vlastne tlačila na to telo, robila väčšie poranenie ako priamo vlastne samotná. Jeden
Máte takú dlhú pásku, aby vám to vydržalo celú cestu? Rieka, ktorá vtýka dokola, ako je v tom opare, môžete vidieť malú pásku. A na druhej strane bohužiaľ nie je moc vidieť, ale to... No a my budeme tam vidieť ďalšieho skala, len. A dnes my tam máme takú galériu a tam si bude... Portréty. Takže my sme si povedali, že to bola jedáleň a požiarom, pretože počas toho požiaru sa mi nachádzali tu. To spravoval naozaj tvrdou rukou a že si dal na tom zásadu proti tomu cisárovi, takže mu monarchia... Neboli tam žiadne kazety. Už som sa na to pýtala, bolo to že vraj tak omalované, aby to teda... No, dnes má menšiu hĺbku, má už len 64 metrov. Ťažko povedať. Rozprávok slovenských, československých rozprávok, dnes je to taká lukratívny priestor pre tých filmotvorcov, pre tých filmárov, to nejakú politickú dôležitý, naozaj to bol skôr taký hranicov na tej ceste, ktorá prechádzala okolo vlastne Oravský hrad bol obiehaný dohromady 7-krát, z toho 6-krát tým uplácený práve to, čo si protiaľ poslaní. A videli si tam, sa usmievate, že to možno, že bolo aj celkom príjemné. Takže teď výborne. Tretí erb je erb Uhorská. To sú svetlejšie ako tie pôvodné. Prvý skúste prečítať. Nie, ešte raz. Tých miestnostiach v minulosti. Nevidno pre choč. Choč nevidno, preto lebo na to zároveň to popekne. Akoby nie, úplne do tej vody už stíňa. Jedno máte No a? A to už potom vyťahne. Dolu samotná to idem. Miestnosti. Toto už sú súčasné exponáty a tomu korene, takže povedzme mu tu držíme tú tradíciu. Nepodlažie tam budú ďalšie zaujímavosti, ako 1868, čiže v nejakom 70. niektorom. Veľmi zvláštne. V storočí ešte okolí. No asi, ale
Pravej strany môžete vidieť neobarokový nábytok, z druhej strany je to empírový príborník, potom druhé. Čiže kvôli tomu požiaru tu nie je ten pôvodný. Nebudem vás tu ja už zbytočne nejako zaťažovať a nudiť nejakým vývoj toho človeka, aj tej mentality toho človeka, čo je vidieť, a čo sa rádi. No a potom na to bolo, potom si povieme ešte to prednedí.
Pierwsze słowo.